Čistenie chladničky? Ako som postupovala? Jednoducho. Nastriekala som týmto výrobkom, pretrela to húbkou, nechala chvíľu pôsobiť a potom len vlhkou handričkou pozotierala. Chladnička už vyschla sama a je krásne čistá, voňavá, pripravená na zásobu na vianočné sviatky. A už je aj teplota nastavená, dokonalá čistota, všetko krásne uložené. Teraz už len položiť vrecuško s pohlcovačom pachov na 3 mesiace a mám vystarané. A čo s tým?